Ahojte! V predošlom videu sme si ukázali fontánku Drinkwell 360 pre mačky a psy, no a v dnešnom videu si ukážeme ďalšie dve pre lepšie porovnanie. Prvou fontánkou je Drinkwell pre veľké psy, ktorá bola špeciálne navrhnutá pre psíkov s veľkým smedom. Je to perfektné riešenie, pokiaľ bývate v dome a chovate väčšieho psíka, ktorý má hmotnosť okolo 23 kg. Veľkou výhodou je aj veľká nádoba, ktorá zabezpečí to, že váš psík bude mať vždy prístup k čistej a sviežej vode. Vymeniteľný uhlíkový filter sa nachádza vo vnútri a teda zabráni tomu, aby sa čiastočky alebo chlpy nedostali dovnútra fontánky a odstraňuje zápach vody. Tým pádom váš psík bude cítiť rozdiel a podporí to zvýšenie príjmu tekutín. Fontána Drinkwell pre veľké psy je vyrobená z kvalitného plastu a obsahuje pumpičku, ktorá je navrhnutá tak, aby vydávala príjemný zvuk vodopádu. Veľkou výhodou tejto fontánky je, že vám príde kompletne poskladaná. Jediné, čo treba spraviť, je, že naplníte nádobu, ktorá má objem 8,5 litra a tým pádom bude mať váš miláčik vždy prístup k sviežej a čistej vode. Druhou fontánkou je menšia fontánka Vega, ktorú ocenia najmä chovatelia mačiek alebo menších psíkov. Má špeciálny zaoblený ergonomický tvar s rukoveťou a na spodnej časti sa nachádzajú protišmykové nohy pre lepšiu stabilitu. Vega má 3 rôzne body na pitie, jeden v dolnej časti a 2 v hornej časti. Vega je dodávaná spoločne s aktívnym uhlíkovým filtrom, ktorý zabezpečí lepšiu chuť vody. Tieto fontánky si viete zakúpiť na našej webovej stránke www.abczoo.sk, takisto ako aj iné chovateľské produkty. Ak sa vám nejaký produkt na našej stránke páčil a radi by ste ho videli na videu, tak mi ho napíšte dole do komentárov. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri nasledujúcom videu. Ahojte!